pán Koval mi volal pár dní nazad, že či by som mal záujem teda pôsobiť v Poprade. Myslím si, že po nejakých 2-3 dňoch sme sa korektne dohodli a táto spolupráca vznikla takýmto rýchlym štýlom. Tak ja pevne verím tomu, že tým, že sa zmenil aj hlavný tréner, tak to smerovanie sme videli, že po tej prestávke, hlavne po tej prestávke, bolo veľmi dobré. Aj tých 5 zápasov bolo výborných aj z pohľadu výsledkov, keď možno včerajší až tak nie, ale samozrejme postup Popradu na vyššie priečky, ako je momentálne. To je takým môjim cieľom. Myslím si, že s Téčkom sme sa stretli v Bystrici, aj s Výhonom tiež. Čiže väčšina tímu je, čo vôbec nepoznám, respektíve poznám, ale nespolupracovali sme na žiadnej takejto hokejovej úrovni. S hlavným trénerom sme v podstate dohodnutí, už som tu bol pred niekoľkými dňami, čiže mi vysvetlil, čo teda bude odo mňa očakávať, čo bude mojou úlohou. Takže poznáme sa, hrávali sme spolu v Delke v Düsseldorfe, niekedy strašne dávno, čiže Mike nie je pre mňa neznámou osobou.